Beží 6. minúta rozhodujúceho zápasu o postup do prvej futbalovej ligy. Hostia v útočnej akcii, to je Krasňanský, ktorého zastavuje obranca Jančo. Posiela dopredu Šutáka, Šutek dáva Šulekovi, Šulek vo vyloženej gólovej šanci nastreluje nohy vybiehajúceho brankára Kročáka. To bola obrovská príležitosť domáceho mužstva. Znovu domáci futbalisti v útoku. Znova je tam Petr, ktorý posiela dopredu Kryžana pred brankárom Kročákom. Čas udal a zachránil párom pod Kryžanom nohy. Úvod zápasu teda vyznieva celkom jasne prospech domáceho mužstva, ktoré je vysokým favoritom tohoto zápasu. Zaplnené hľadisko samozrejme opravduje domáceho mužstva. Očakávajú. A potom ktoré z týchto dnešných mužstiev sa prebojuje po našej najvyššej futbalovej súťaži. Verím, že aj vy doma, vážení diváci, ste spokojní s priebehom zápasu, s jeho úrovňou i s kvalitou nášho obrazu a s kvalitou prenosu. Akcií rozmeru hostí Pálka s tracím Verotky, posielajú Melicher vracia prihrávka Válkovi Pálka, Petr Morvajovi, Morvaj unikol po pravej strane, ale otvoril vyrazil Karubner a zdrážali tu za postavou Čurak. Zahrostali z prvého polčasu, koniec mal bezgólový, proste vyrovnávaný v tejto chvíli, akcií Váras, je pravý obranca, rozpilujúceho mužstva, Jana Kráľovičovi, Stav Melicherovi, Melicherová hlavička na Trenčanského, Trenčanský súboj vznikal sami pre Trenčanský, dáva na Romarovi Kráľovi Matúša. Je to už 18. zájemný súboj týchto dvoch súperov dnes poprvý raz v takomto veľkom zápase, v ktorom ide o postup do lígy. Z tých 18 doterajších súbojov domáci vyhrali 10, proste 4 boli remízy, čo hovorí jasne o tom, že domáci nesprávne málo. Aj dnešný zápas rozhodnúť vo svoj prospech, ale v akcii sú znovu hostia v zelených dresiach. To bola Bohušová prihrávka na Trenčanského, Trenčanský dáva Krasňanskému a vybiehajúci domáci brankár Matúš musel riešiť túto situáciu. Lopta sa síce ocitla v sieti, lenže už zaznel hvist rozhodcu kartičku, ktorý ešte predtým hru prerušil a gól neplatí. Odniesol si to jeden z hostujúcich hráčov žltou kartou. Znova domáci futbalisti zastavili akciu hostí. Petro posiela dopredu Kryžana. Kryžan už pred 16 hostujúceho mužstva. Šúlek, vysunutý útočník, dostáva loptu. V poslednom momente mu Kryško, križujúci zadný stoper hostujúceho mužstva, loptu zobral hostia. Rýchlo proti útoku, ktorý musí riešiť vybehnutím domáci brankár Matúš. A rýchlo dramatické zaujímavý gól. Ale stále zvládol bezgólový výsledky 0-0. 17. minúta tohoto vzrušujúceho zápasu. Z tohoto pohľadu kamery, ktorá stojí za bránkou hostujúceho mužstva, ste videli, že domáci futbalisti sú v stálom nápore. Táto vysoká lopta letela na hlavu Šuleka. Šuleková hlavička sa odrazila pod žrbie Čárkovej brány hospodári veľkej šťastky. V 18. minúte tohoto rozhodujúceho Bohuš dáva Krasňanskému. Krasňanský v súboji s Jančom. Jančo je pravý obranca domáceho mužstva, futbalista, ktorý má veľkú šancu prebojovať sa do našej reprezentácie. Je to mladý, nádejný, 18-ročný futbalista, odchovanec domáceho mužstva. Jančo prihráva nakrátko Michalcovi. Michalec mu loptu vracia. Nakoniec brankár Matúš loptu posiela dlhým odkopom až na polovicu súperovho mužstva. Tam Melicher v spolupráci s Valkom a Bohušom, to je stredová formácia hostujúceho mužstva. Znova Bohuš, Morvaj,
Krasňanský. Krasňanský loptu stráca na Šúlek a Šúlekovi lopta uteká za postroj. Hostujúci futbal. Znova v útok. Už sú v 16. Domáce mužstvo. Ani jedno, ani druhého mužstva. Boli príležitosti, bola možnosť dať gól, ale nedali aj teraz útočná akcia. Domáceho mužstva hrá v bielých dresoch Petro, Šulekovi, Šulek, Daubnerovi, Daubner zastavil loptu, zasekol, skočil k nemu Válko a Válko mu ho odkopol. Rovno sprednosť Amerikani, už sa dostáva loptu do stredu, ihriska dostáva sa strelou a bude z toho gól. Nie, útočná akcia, je gól! Domáci vedú v pomere 1-0 a strelcom gólu je Šulek, bola to priama strela, výborná strela, umiestnená strela a veľká spokojnosť hradov domáceho diváctva a všetkých tých, ktorí prišli a sledovali. Dá sa útočná akcia, hostujúceho sa hrajú v zelenom. Strela na bránu, pekne, boj v strede ihriska, darmo sa tam snaží Tenčanský aj Morvaj obísť brániacich hráčov. Michaleca, nepodarili sa mu lopta, to je proste tu ihriska, obskakujú hráči okolo loptička, obskakujú a pribehol tam Novák, vyskočil a prisadol. A to je naozaj niečo sa vidieť každý deň na ihriskách. A tak nesie loptu pomedzi nohami, dostáva sa dopredu, lopta síce prešla, ale súčasne tam bol faul a rozhodca kartička ukazuje nie takto faulovať. A je tu druhá žltá karta v tomto stretnutí. Druhá žltá karta, bude sa pokračovať v hre priamým voľným kopom hostujúceho mužstva a prosím to mimo, prepáčte, ja som myslel, že on to posúdil opačne, nakoniec kopali domáci, ale trafili len horné brvno. Lopta vypadla von z ihriska, za postrannú čiaru. Jeden z divákov pribehol, aby rýchlo ju rozohrali, hodili ju do hry a hodili ju na ihrisko. Takže sa bude môcť pokračovať v hre. Hrajú temer všetci hráči, diváci. A strela opäť na bránku a išlo to vedľa. Hostia bránia sa.